Takže čaute, dneska z vítam nového videjka, dneska som s Filkom Dilkom a dneska si dáme reč nejaký Chained 2 parkour, neviem, len tak, proste for fun. Počkej, ty máš ľavú stranu. Hej. Ja som červený, jak tvoje péro po honení. Čo? A moje aj fialové. Čo? Keď idem ako To fakt ver. Dúfam, že nepadaš. Dúfam, že mi nepadaš. Ten pocit, keď si babka sundá tie zuby umelé. Fuj. Prečo si to povedal? Ale ten Či pocit, si ako nad tým honíš, alebo... Nie, ale ten pocit, keď Či sa ich dá tešíš, dole, keď si chápeš? ich dá dole a začne ti ich cmuľkať? A nie, ale chápeš. Jasné, chápem. Že toto, že ona si ich sundá, chápeš, že to je tak... Ty kúko! Ja som ťa sabotoval. Ale žiješ, takže pohode. Čakaj. Lebo som si zabila gola. Ty, nerob, poď. Bože, to vidíš toto. Počkaj, to by som nemal hrať, že? No však... Ešte, že mám skvelého tohoto, jak sa povie, editora. Veď nerob. Ty poď. Ty si teplý. Ahoj, já jsem hrozně moc zlobil. Počkaj, púď ma ruku. Ty si z ktorej strany ty? Breakdance. Púď ma. Poj. Ideme. My ťa vyťahnem, hej? Poj. Dobre, drž sa. Ja si dám takto. Dám ešte shift lock. No ideš. Ty si debil. Palilo! Počkaj, ja tu nechcem robiť breakdance vo vzduchu. Brosky, ideš. Dobre. Ja som ti to raz urobil, ty si mi to predtým 10 razy robil. Breakdance. Ale... Poj. Jeho sabotuješ, tak ja sa... Ja nechcem ťa sabot. Počkaj, jak toto bolo? Ty si ja, ty máš šťastie. Ty máš šťastie, že som ďalej nerob, fakt nerob. Jak toto bolo? Ty- Hej, ja som ťa mám ťahať, poď. Jak ťa? Máš spadnúť. Ja ťa mám ťahať, poď. Dobre. Tak. No dávaj. Nebreakdancuj tu. Ťahaj mňa, môj. Dobre, poďme. Oni nám to držia. Nie, ja im neverím. Dávaj! Ja im Poď. Jasné, že to urobí. Ja jej neverím. Ale oni to nás chádza. Dobre. Držím to? Nemusíš. Nie, ale tak... Dobre, vyťahni ma hlavne. No, to je tak... Dobre. Tak toto. Poďme. To čo tu je za bumping? Hop. Hopa. Ty vole. Hopa. Pamätaj, dostávaš spomienky, že? Z jednej hry. Jakej? Jak myslíš ako Chained Together, tak... No. To vôbec to nejdem, tú hru už v živote nezapnem. Pritom bolo toľko rozbitých klávesníc. Až dve. Mi ležia v poličke bez polovice tlačíťok. Ale fakt, to je si vážne. Tak si zoskladaj spolu tých, daj všetky tlačítka. Lenže na mne napríklad u jednej chýba Včko, u druhej tiež. Tak si zoberie z tej našej. No jasné. Však ja mám dobrú klávesnicu. To šmíka. Aha, počkaj. Neťahaj ma, poď znovu, alebo? No, neťahaj ma, lebo to je... Počkaj, ja to dám znova. Keby ma ten ľad pustil. Ja už viem, už to šmíka, už viem. Toto viem, že strašne nemá rád. Ťahám ťa. Ja mám halucinácie. Schizofrenik. Nice, dobre to ideme. Nie. Máme to. Dobre. Nie, vyťahni ma. Ty vole. Čo, ako si ma to... Ja už breakdancem. Počkej, dole vľavo máš gifty. Vľavo, na ľavej strane. Vidím. Daj mi gift. Ja už mám 2. Ja som sa jeden iba. To je za Ja mám- 3, 2, 1, mám 2. 1500 peňazí, čo si za ne môžem kúpiť? Ja mám 1480. Na čo sú to peniaze, keď tu v šope nič není? Ukáž. To No, je jak jasné. vysoké. Tak to vôbec, poj. That's what she said.
Hahaha. Aha. To je jak Very široké. funny. Nedosí. That's what she said. Kámo, nerob, toto nie. Vieš, ne, že na tom hľade to je úplne... Ja neviem. Ja to nechcem. Máš šťastie, že tu je checkpoint. To si nevedel? No poď. Opa! Hoba. No choď a pomaličky. Dobre, a nerob, hej. Vidíš? Ok, už bežím. Keby si neskočil, tak ani ja by som neskočil. Aj, spadol by si. Mhm. Je tu checkpoint, chvála Bohu. A je tu nejaká zabiačka. Karolina. Musí skočiť a teraz idem ja. Teraz dávaj! Nech ťa... Nepočkaj. Ja som jak henchman. Ugačaga! Ja som jak henchman z Fortniteu. Ugačaga! No tak to je... Ja si pamätám, že nejaká hra taká bola, že... Iguchi, neviem, jak sa to volalo. Jaké Gucci. Gucci, gang. Veď nerob. Ja to povyskakujem, len... No nehaj. Robux gang. Robux gang. Čo ťa... dozadu. Dobre. A teraz čo? Tu je portál. Ty si... Prostý jak bota. Ja, že to je portál. Si tam skačel a zrazu sa... Dobre, počkaj. Tam musíme spolu skočiť naraz. Že, tu je portál. Počkaj. 3, 4, hop. Jump. Opa. Easy, počkaj, pozor. Ideme. Bomuj. Ty vlastne tu veľké gule. Čakaj. Deadwall 60. Čakaj. Čo povieš na toto troška veľké sa gule? hýbu. Čo povieš na... Že sú veľké. Deadwall 60. Myslím, že to bude za coiny? Ty kokos, 700 robuxov, tak Počkaj, to to si niečo sa bude. posra. Tak, nehaj tak, ani tam nepozeraj. Úplne v pohode, A môžem, prosím si dať preč ten shift lock, ďakujem. Ja neviem, mne sa aj tak Počkaj, ja mám ďalšie gifty. A ja, dva, ty kokos. Ale mám nejakú speed up, ale to si nejdem dávať, či? Tak poďme. Nie, breakdancuj mi tu prosím ťa pod tou podlahou. Kde si? Tu som, pod tým. Poď. Vidíš teraz ty. To mám horšie. Ja na teba si. Ty vole! To bolo vypočítané, chápeš? Jak predtým. V jednej hre takej. Hej, v Golly Friends? Mhm. No to víš, že jo, ty. Gadžo, čo do mňa strieľaš. Ježiš. Aj to videjko si pozrite, to vám vybehne na konci videa. Čo za je... No, No, dobrý ty breakdancer, poď. Ja ty... ono ma tu ťaha! Poď. Hop. Ty vole, ale vieš, jak tam slidal? Poď, ty breakdancer. Nie, breakdancer. Kde sme? Ja už viem, kde sme. Kamo, pieska ti na hlavu, breakdancer. Poď, breakdancer. Nie, kamo. Normálne ma vyťahni. Dobre, stačí. Stoj na mieste. Ja som Stoj na mieste. Ja som Sigma. Počkaj, Vajko. No, skoro sa stalo to isté. Vajko pulling. Poď. Dobre. Skoro, poď. Dobre, proste. Nie, tak nie. Veď tu vylez, ty p***. Dobre. Komu hovoríš ty staré hovno? To hovorím tvoje mŕtvole, čo si takto kemží, ty. Poď. Ako si ťa vie... Nie! Ako si ťa je...
Dobre. Už skoro ja ťa mám rád. Nie, nerob. Mne už zmizla tá spirit coina. Coil, či jak sa to volá. Mne už to zmizlo. Jak ťa zavalilo. Ja to vala. Ako si ťa láme, brosky. Ja sa točím. Skibidi On sa brosky. točí. Skibidi. On zatočí! Ja mi fajčí, mám točí sa. Brosky. Vaj. Jako si ti kliká ten space. To rozbiež teraz, alebo čo? Dávaj ty. Poď ty skibidi brosky. Teraz. No vidíš. Nie, to ti niečo pripomína. No si to nevšimol. Oh no. Ty si tam iba vyliezol a už ťa to sejmulo. Je to strašne ak Chained Together. Ani si to nevidel poriadne, už ťa to sejmulo. Ja som si to nevšimol. Čiže som iba počul, ak si povedal, že to ti niečo pripomína, že? A zrazu som tam vylezol a bum. Počkaj. Teraz. Ja to s tebou! Si aký noob. Aha. No to. Počkaj, ty puj. Ty fuck puj, kdy. To kam si uletel? Ja som Poď sem, ty troška breakdancer. Pusti ma. Poď breakdancer. Čau. Pozor. Počkaj, až keď to budú tie spajky úplne za tým. Tak. Teraz. Počkaj. Stoj. Keď budú až úplne za tým. Teraz. Vajca mi tu. Trošku škrapalo. Takže hlavu. Ti to už trvalo, hej. Ty ko... No to ani nesejlo. Ja som nejak chcel potiahnuť, že budeme tam skorej a zrazu si začal, že ty káka. Ja som videl iba, jak sa to... Ja som rebil. Ahoj. Ahoj, cítiš? Ahoj, cítiš? Dobre, spaň, skoč. Dobre, počkaj. Neskočím. Breakdancing. Dobre, Vajko trošku motá na hlavu. Vajkovú hlavu trošku motá. Tak. Tak to bolo tesný, ty vole. Ja už ťa radšej nechám, ja už ťa neviem ťať. Max Verstappen. To si pamätám Len troška ťa... Tupi. Troška ťa... No, hej, troška mňa. Dobre, poďme. Ja chcem. I just killed a man, she's my... Aha, tak to si zabil. Ja som závodol, že ideme na... Idú. A ja. Ja mám nejaký speed potion. To nerob, lebo ja som nemám. 3, 4. I just wanna mention Sveikana. I just wanna fuck your mother. I just wanna kemshin your mother. Ty pu... Ja nevidím chainu. Čo to... Ja sa držím. Ej! Ja nevidím chainu. Ane, ja vidím, že tam stojíš, ja ju vidím, ale úplne na ťa. Čo? Ty káka. Dobre, stoj. To po nás príde, už ju vidím. Idem ja. Ty prečo si dal ten Gravity Potion? Ja som nedal nič, ja ho mám tu. Alebo Kde nič. sme? Ty si tu Jaj? Lebo nás to teraz ťahalo mega rýchlo dole. Nie, lenže ja som nemal toto. Ja som... Ja som dávid. Počkaj. You're almost halfway. Čo nás to ani, ti to ani nič nerobí reálne. Neviem, kam... No, tak nám to nič ani nerobí. Dobre. Ja som Sigma Vaja. Sigma Vajc. Buďme.
No ty, ja idem aj bez teba, čo to Môžeš byť, pozri na mňa, ja sa tu levitujem, ja idem rovno za tebou, ja môžem sa hoci ako hýbať. Teraz ťa musím toto priťahnuť, lebo to by som nedoskočil. Dobre, nice! Nice car. Ja som Sigmos. Nie sú to. Madagascaros Sigmos. Pamätáš? Wasabi. No reaction. Wasabi. Kawasaki. Kawasaki, slider kitchen. Počkaj, bolo ďalej. Čo to neskače? Ja som baši. Choď bezo mňa. Ja som baši, choď bezo mňa. Ja sa tam dusíš na drogami a... I just wanna make it my partner. Pablo Escobar. Pablo. Hej, tu červené. V pohode. V pohode. Poď, ja teraz. Poď, ideme, poď. Teraz to dáme obidva. Ako Sigmaci. Tak iba ja, tak ani jeden. Nie, nepadaj na ten checkpoint, nepadaj na ten checkpoint! Ty si jak vás to ja ti... Ja ti fakt naje... Ja som nespadol na ten checkpoint, ja mám klip, ja ti môžem ukázať, či ty si to bol. Ja mám video, ja som ťa natočil! Ja mám zasa klip, jak si ty padal. Ty si ma na tam to. stiahol, ty shit! A nepadaj na ten Ty si ja tu chceš zabiť sa ogule a ty si ma poťahol na nejaký checkpoint! Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. Pozrite sa na iné videjko, radšej.